Čaute, vítajte v novom vlogu, zdraví vás Jano z Močiara. Dneska máme pre vás pripravený špeciálny cestovateľský vlog. Nachádzame sa niekde v Afrike, alebo nie tak úplne v Afrike, ale Dvůr Králové nad Labem, kde majú africké safari. Tu za mnou môžete vidieť žirafy, tu nás sú pakone a nachádzame sa momentálne v kempe, ktorý je priamo urobený v safari. A zaujímavosťou tohto kempu je, že si môžete vybrať niekoľko typov ubytovania s výhľadom priamo na africké zvieratá. Takže vás prevediem v krátkosti, aké typy ubytovaní tu ponúkajú. Ako prvá možnosť africké stany Sudán, ktoré môžete vidieť tu, a krásny výhľad na oboru. Možnosť číslo 2 sú takéto bungalovy v africkom štýle. Pred každým bungalovom je stolík so sedením a máte výhľad na zebry. Tu sú zebričky. Všetko v nádhernom štýle, upravené, pokosené, krása. Možnosť číslo 3, spanie v stane v korunách stromov. Môžete to vidieť tu za mnou za oborou. Taktiež máte výhľad na africké zvieratá, ale ste položení niekoľko metrov nad zemou. Ďalšou možnosťou je rozložiť si vlastný stan. Je tu krásna zelená lúka, môžete si vybrať svoj flek a postaviť si staník. Osobne som sa ešte nikdy nezobudil niekde v Afrike, že by som zo stanu nazrel a videl žirafy. Takže je to niečo nové, zaujímavé a podľa mňa to treba vidieť. Decká sa tu vyhrajú na prelieskach, alebo tu máte volejbalové ihrisko. Taktiež tu majú bazénik, výrivku, pekný malý kemping a nájdete tu všetko. A ako posledná možnosť v tomto kempe, zaparkovať si semka môžete svoj karaván. Pred cestou do Českej republiky sme navštívili náš obľúbený servis Lion Car Banská Bystrica, kde nám zapožičali takýto monster truck Nissan Navara. A teším sa, kedy ho spoločne s Tomášom otestujeme aj v Liptovských horách, takže sa môžete tešiť na našu liptácku recenziu. A moje prvé dojmy z tohto auta sú úžasné. Je to niečo iné, ako doteraz sme to ťahali za Peugeotom Partner TP. To autíčko sa trošku trápilo, ale toto nemá žiadny problém. Je stávané na to, aby ťahalo nejaký náves, príves. Takže vôbec sa cestou nespotilo. Nehovoriac o tom, že do tohto kufra môžete natrepať milión vecí, ktoré sú potrebné na dovolenke. Taktiež obrovská výhoda, že je to 4x4, permanentná zadokolka, môžete si pripojiť predok a taktiež môžete zavrieť zadný diferenciál. Takže budeme hľadať tomuto autu limity v Liptovských horách. Takže ďakujeme Lion Caru za požičanie takéhoto tátoša. A prečo práve Lion Car je ten náš favorit? Pretože vždycky nám vyšli so všetkým v ústretí a majú podľa môjho názoru, čo má málo slovenských firiem, vybudovaný prozákaznícky systém, ktorý je jeden stop na Slovensku. Čiže vždycky sa snažia výjsť zákazníkovi v ústretí, keď máte nejaký problém, tak ho vyriešia. Zažili sme už niekoľko servisov, autoservisov, ale tunák je ten prístup podľa mňa úplne
najľudskejší, najlepší. Treba tam zájsť, vyskúšať, takže každý si tam určite príde na svoje. Janko, ako robí Lej? Wow! No čo kýcháš? V Afrike sme ešte liptácku kávu nepili. Však, Zuzka? Nie, ešte nie. Na zdravíčko. Takže dávame ránu kávičku a vyrážame autom do safari. Nachádzame sa v safari. Základné pravidlo: nevystupovať z auta, neotvárať okná, aby nás dačo nezožralo. A možno ešte taká informácia pre vás, ktorí by ste sem chceli ísť. Ak idete na elektromobile dnuka, tak je to 120 kaček, ak na vlastnom aute 240 kaček. A tým, že ste ubytovaní v kempe, tak vstup do zoo máte zdarma a môžete sa tam prechádzať koľko chcete. Vchádzame do najzaujímavejšej časti, Gulwoom. Tam nás zavrú spredu, zozadu. Musíme mať všetko pozatvárané, pozamykané a uvidíme, či uvidíme nejakého leva. A takto večer sa nachádzame v miestnej zoo, kedysi aj po 6. hodine, kedy to už zavrú. Môžete ako obyvatelia kempu ísť popozerať, poprechádzať sa a dá sa tu namotať až do 10. hodiny. Takže teraz už keď všetci odišli, pohoda, kľud a môžete si to v kľude vychutnávať. Zuzka je veľká ako niečo ako medzi búvolom africkým a nozorožcem bílým. A takto nejako to vyzerá z vrtuľníka celý tento areál. Tu je kemp, kde sme ubytovaní. Tu je zoo, kde môžete chodiť len pešky. A semka sa vchádza na autách, kde si to celé môžete pozrieť prúd na elektromobiloch, na vlastnom aute, alebo aj so sprievodcom na autobuse. Takže každý si tu nájde to svoje. Väčšina objektov je tu vystavaných práve v africkom štýle. A tu sa nachádzame v ukážke toho, ako vyzerá primary school v Gwande. Takže iba holé steny, nejaké lavice a po stenách popísané vzorce. A tabulky. A tabulky. Zaujímavé.
Určite toto odporúčame, semka pri s maličkými deťmi. Nás si to moc neužije, lebo momentálne spinka, aj tak by si to nepamätal, lebo je ešte malý. Ale sú tu na krásne zvieratá, ako napríklad tento obrovský slon, len kúsok od vás. A oplatí sa to vidieť. Milión druhov rôznej zvery a iba kúšťok od vás. Super. A naozaj pokoj, kľud, tichučko. A vedeli ste, že slon má vo chobote viacej svalov ako dokopy celá naša rodina? Alebo vaša? Kde sme tu, Zuzka? Africké mestečko. Takéto mestečko je aj v Afrike skutočné a vyznačuje sa takými farebnými stenami. Môžete si tu pochutnať aj na africkej káve a nejakých grillovaných špecialitách. Takže západoafrické mestečko Tiebele. Takto vyzerá správna poobedná siesta. A super je, že vďaka takýmto chodníčkom dreveným sa môžete dostať priamo až nad zvieratka. Čiže z blízkej vzdialenosti to vidíte. Toto je večerné krmenie. Cítime sa ako v naozajstnej Afrike. Takže dúfame, že sa tam niekedy aj dostaneme a že sa tam pozrieme na vlastné oči. Super, pokoj, kľud, ticho. Takže odporúčanie od nás ubytovať sa v kempe a ísť sa semka poprechádzať večer po 6. hodine. Úplne iná atmosféra to je. Janko, pozri, kde je hroch. Zuzka vygooglila kúsok od nášho kempu, že sa nachádza parádny cestovateľský typ a je to Les Kráľovství, vodná nádrž s krásnou priehradou. Balíme tam, pôvodne sme chceli ísť na bicykloch, ale vyzerá, že nám ide pršať, hlásia búrky, tak ideme to pozrieť na autíčku. Za nami prebieha rekonštrukcia jednej z vežičiek. Je možné, aby sa naša mamina opýtala, či tá kamenistá stavba, či to je tapeta. Amazing. Vybrali sme sa od auta na pešiu túričku menšiu. Sú tu polné lesné cestičky popri vode, nádhera. Takže aj keď nemáte bajky, dá sa tu pekne pochodiť, popozerať pekné výhľady na priehradu, na vodu. Pokoj, kľud, ticho, super. Ešte pár technických údajov, ktoré sme sa dozvedeli z informačnej tabule, že má 7,2 milióna metrov kubických vody a jej výška od základu je 41 metrov. A naozaj, tak ako som predtým spomínal, patrí medzi najhezčí přehrady v Českej republice. Je to oficiálne aj na tabule napísané. Presunuli sme sa na ďalší turistický typ od nášho kamaráta Peťka, ktorý je miestny špecialista na takéto atrakcie. Takže nachádzame sa 42 km od nášho kempu Adršpašské skály. Takéto krásne útvary už na začiatku púte. Sme zvedaví, čo nás čaká. A vodopád. Hneď nastupe vás skásnu. Koľko to stálo, Zuzka? 120 korún na osobu. 120 kaček na dospelú osobu. A malý špund je zdarma. Do 6 let. Adršpašské skály
Sú pieskovcové útvary, ktoré niekde dosahujú až 100 metrovú výšku. Daj takú zaujímavosť, mamina. Ja viem iba, ako robí lev, Janko. Ako robí lev? Krásne, to sme sa naučili v zoo. And I did it all for you, for you. Yeah, we've been through this, I'm not the one you need right now. And I can't stop time for you. I don't know why we couldn't work this out, because you know I tried the best I could, the best I could. I can't stop time for you. I can't stop time for you. A každý z týchto skalných útvarov je nejako pomenovaný. Bude to džbán, alebo je to slonie námestie. Podľa toho, na čo sa tie skaly komu podobali, tak ich pomenovali časom. Postupne sme sa dostali až ku skalnému dielu Milenci. A dozvedeli sme sa, že od podstavy práve táto skala má 105 metrov. Ideme do myšej dierky. Odporúčanie od nás, keď idete na Adrspášské skály, tak si treba dať 2 dní pôst pred, aby ste sa pošli myšou dierkou. Janko, do diere to pán. Pomaličky, ale isto balíme. Naozaj cením vybavenie tohto kempu. Máte kde vyliať chemickú toaletu, kde doplniť vodu, sú tu sociálne zariadenia, všetko tu majú, tak ako to má v správnom kempe vyzerať. Dúfame, že sa vám toto safari dobrodružstvo páčilo. Určite sa sem choďte pozrieť, stojí to za to. Nezabudni dať like, Follow, subscribe, koment. a nezabudni pozrieť aj staršie liptácké videjká. Ahojte!